Dnes je taká pokrivená doba, že jednoducho všetci sledujú týchto našich slávnych influencerov a 99% z nich je nasypaných. A potom všetci si myslia, že každý dobrý chalanisko, ktorý nesype, je proste na steroidoch. Pretože to tak musí byť, pretože všetci sypú, tak musíš aj ty. Je to naozaj smutné, že zažívame takú dobu. A ja, aj keď som pred 8 rokmi mal poslednú peptidovú kúru, a aj napriek tomu, že takých ľudí, ktorí sypú, neodsudzujem, však nech sypú, nech každý si robí čo chce, pre mňa, za mňa nech aj fetujú, ale ja chcem ukázať ľuďom, že to ide aj bez toho. Sice nemám 100 kg, nemám ani 90, tak ako som kedysi mával, ale proste nejaká muskulatúra tam je, však posúďte sami. A nejaké výsledky mám, na to koľko vážim, ako vyzerám, tá sila tam stále nejaká je, aj vzhľadom k tomu môjmu veku. Mnoho ľudí si myslí, že mám 25, ale už po 35 už sú tam aj nejaké zranenia a nejaké obmedzenia, takže aj tá sila potom samozrejme ide dolu. Ale mne to vôbec netrhá žily. Ja to robím, lebo to mám rád. Nie, aby som prekonal nejaký svetový rekord v tlaku na lavičke alebo v drepe. A hlavne už to robím od 15 a chcem to robiť ešte minimálne ďalších 15 rokov, pretože ma to baví a nechcem sa dodrbať za pár rokov a potom vidíme chlapcov u doktorov, že majú problémy so srdiečkom, s obličkami, s pečienkou, odpálené kĺby a tak ďalej a tak ďalej. Žalúdočné problémy všeho druhu. A kým oni už nebudú dávno cvičiť, tak ja, ak mi Boh dá zdravia, tak tu stále budem dvíhať tie tučinky. Pretože už postupom rokov a postupom času už cvičíš hlavou, nielen svalmi. Takže už pri všetkých aktivitách používaš trošku aj mozog. Takže týmto pozdravujem tínedžerov a mladých ľudí, ktorí chcú ísť bomby. Skúste trošku skôr začať používať hlavu a trošku lepšie pracovať s informáciami, ktoré získate na internete. Nehrotiť to a brať do úvahy aj to, že život sa nekončí v 30-ke, ale tú aktivitu a ten šport, ktorý máš rád, budeš chcieť robiť aj trošku dlhšie. Takže čus a nezabudni si kúpiť pretréningovku Topset bez stimulantov na topset.shop.